tomto dvojminútovom videu budem hovoriť o vaginálnych, vulválnych a močových príznakoch v menopauze. Počas tohto videa môžem použiť slová, ktoré nepoznáte. Pamätajte, že ak máte akékoľvek obavy o svoje zdravie, obráťte sa na zdravotníckeho pracovníka. Vaginálne, vulválne a močové symptómy v menopauze sú tiež známe ako genitourinárny syndrom menopauzy alebo GSM. Ako je to bežné? Je neuveriteľne bežné, že väčšina, približne 7 z 10 žien po menopauze, bude mať vaginálne symptómy, ale len menšina, menej ako 1 z 10, vyhľadá pomoc a dostane liečbu. Môže tiež postihnúť ženy s nízkymi hladinami estrogénu v rôznych obdobiach, ako je perimenopauza počas dojčenia a počas užívania antikoncepčných tabliet obsahujúcich iba progesterón. Chápem, že niektorým ženám je trápne hovoriť o týchto príznakoch so zdravotníckym pracovníkom, ale pamätajte, že sme zvyknutí hovoriť o týchto témach. Je to neuveriteľne bežné a sú veci, ktoré môžeme ponúknuť, aby sme vám pomohli. Čo to je a prečo sa to deje? Ženy majú estrogénové receptory vo vagíne, panvovom dne, močovom mechúre a močovej rúre, trubici, ktorá odvádza moč z močového mechúra von. Ak estrogénové receptory nedostanú dostatok estrogénu, môžu sa vyskytnúť symptómy ako suchosť a svrbenie vagíny, vagína sa menej mastí a pokožka je jemnejšia a môže spôsobovať bolesť a ťažkosti pri sexe, časté močenie, nutkanie na močenie a opakujúce sa infekcie moču. Čo môžete urobiť, aby ste symptómom pomohli? Porozprávajte sa so zdravotníckym pracovníkom o svojich príznakoch, starajte sa o svoju vulvu, často môžete byť v pokušení umývať sa viac, keď máte zmeny vo výtoku, ale to spôsobí podráždenie. Mydlá sú zásadité a naše vagíny sú prirodzene kyslé, preto sa mydlám úplne vyhýbajte. Skúste namiesto toho použiť obyčajný hydratačný krém. Naneste na vulvu pred sprchovaním, umyte si vlasy a telo ako obvykle a vytvorí ochrannú bariéru. Na konci sprchy ho umyte a bude fungovať ako náhrada mydla šetrná k vulvám. Na zmiernenie suchosti a svrbenia môžete počas dňa znova aplikovať hydratačný krém. Môžete si kúpiť vaginálne zvlhčovače a lubrikanty. Lubrikanty na silikónovej alebo olejovej báze majú dlhšiu životnosť ako na vodnej báze a môžu urobiť sex oveľa pohodlnejším, ale pamätajte, že kondómy nie sú kompatibilné s lubrikantmi na olejovej báze. Môžu pomôcť hormóny a hormonálna substitučná liečba? Áno, hormóny môžu pomôcť, pretože pamätajte, že dôvodom, prečo sa vyskytujú vaginálne a vulválne symptómy, je nízky estrogén. Niekedy bude postačovať systémová HSL. Myslím tým tablety, náplasti alebo gel, ktoré máte predpísané. Asi 10 až 25% žien na HSL bude mať stále pretrvávajúce vulválne a vaginálne symptómy a tieto ženy môžu mať prospech z vaginálneho estrogénu. Vaginálne estrogény sú bezpečné pre dlhodobé užívanie, sú nízke dávky a málo sa vstrebávajú do krvného obehu. Je lepšie začať liečbu včas, než čakať na závažné príznaky. Sú dostupné vo forme pesarových tabliet, krémov a gélov. Niektorým ženám sa odporúča, aby sa vyhýbali systémovej HSL kvôli iným zdravotným stavom, ako je rakovina prsníka alebo závažné ochorenie pečene, ale v niektorých prípadoch môžu byť vaginálne estrogény stále používané, pretože sú v nízkych dávkach a sú lokálne absorbované. Nepredpokladajte, že len preto, že nemôžete mať HSL, nemôžete mať vaginálny estrogén. Príďte a porozprávajte sa s nami v primárnej starostlivosti. Vyhľadajte lekárskú pomoc, ak máte akékoľvek vaginálne krvácanie, ktoré je nové alebo vás znepokojuje, a vyhľadajte lekárskú pomoc, ak skúšanie vaginálneho estrogénu nepomáha, pretože sa môžu vyskytnúť iné vaginálne kožné poruchy, ktoré si môžu vyžadovať inú liečbu. Pozrite sa aj so zrkadlom. Ak spozorujete akúkoľvek zmenu alebo oblasti, ktoré nevyzerajú celkom správne, choďte a navštívte zdravotníckeho pracovníka v miestnej ambulancii praktického lekára.